Čaute, vítajte pri novom videjku. A dnes tu máme veľkú špecialitku. Za mňa najľahšie tenisky, aké som v živote v ruke mal, pretekové Nike Streakfly 2. Poďme sa na nich pozrieť. Čo by sme si k tejto teniske vedeli povedať na úvod? Majú svojho predchodcu, Nike Streakfly jednotky, neboli úplne rejsové tenisky, aj keď Nike ich tak nejakým štýlom prezentoval. Boli to tenisky bez karbónu, boli také divné niečo medzi, kdežto teraz Streakfly 2 majú už karbónový plát, sú mega ľahké, vyplňajú takéto pretekové prostredie 5 až 10 km, na viac kilometrov ich Nike ani neodporúča, takže momentálny ten setup tých rejsových tenisiek je, že máš Streakfly 5-10 km, doplňaš ich váporami a končíš Alphaflymi, hej? Čiže to je taký ten ideálny setup, keď máš veľa peňažkov a chceš mať na každú distanciu tenisku na ňu určenú. Realita je však iná, buď všetci beháme vo vaporoch, alebo všetci beháme v alfách, či už 5 alebo 10. Každopádne táto teniska má svoje benefity na 5 na 10 a ideme si ich predstaviť. Ten najväčší benefit, ktorý tu vidím a už pri pocite v rukách, 140 gramov, čo hovorí, alebo 145 gramov, čo hovorí Nike. Každopádne všetky nejaké renomované testovacie kanály, ktoré si ich aj prevažovali, tak navážili 130 gramov. Ja som šupnem screen, keď som ich šupol na váhu ja, koľko majú. Takže dajme tomu, že 135 gramov v priemere na pretekovú tenisku je absolútny masakér a v tej ruke to neváži skoro nič. Hej? Čiže máte aj strach, či tá teniska niečo vydrží. Takže vo všeobecnosti môžeme povedať, že to sú fakt, že pretekové tenisky aj tak vyzerajú. Poďme sa pozrieť na rubriku Design a materiály. Z pohľadu dizajnu, musíte povedať sami, vyzerajú parádne. Takto. Materiály, na aké ste v podstate s Nikeom nejakým štýlom zvyknutí. Tento zvršok, to je niečo obdobné ako pri Vaporflyoch. Čo sa týka pety, môžete sa pozrieť na tú petu. Má tu krásnu výstuhu, čiže toto je ako keby nevýhoda viacerých tenisiek, ktoré sa snažia šetriť na hmotnosti, že sa vykašľú na túto petu a potom proste aj po kilometri dvoch vás to tu proste odiera, máte vyšuchanú nohu a nedá sa v tom reálne behať. Čiže táto výstielka tu je veľmi veľké plus a oceníte to hlavne, keď budete behať tú 5 alebo 10 závodnú. Farebné prevedenia týchto tenisiek sú tiež parádne, Nike sa s týmto nejakým štýlom nepáre a nebojí sa kombinovať pekné farby kontrastné, čiže ani farebne nie sú na zahodenie. Jediné, čo tu vidím, takýto mínus je táto tu na lodička. Neviem, na čo je tento pipík, cicík, pišulák tu na, ale tak vyzerá to tak viac aero, takže možno, že Nike chcel urobiť taký blatníček, aby vám to nešpliechalo úplne na chrbát, keď pôjdete po nejakej mokrej ceste. Každopádne toto jediné tu vyzerá divne, ale tým teniskám sa to celkom hodí, vyzerajú také agresívne šťuky. Čiže čo sa týka dizajnu a materiálov, asi sa nemusíme baviť. Za 150 či 160 eur tie tenisky už vyzerajú fajn a v podstate všetky Nikeové rejsovky sú ladené podobne. Hej, čiže keď sa pozrite na Vaporfly, tak sú trošku ako keby možno, že väčšie, ale vyzerajú veľmi podobne. A potom keď sa pozrite na tie Alphafly, tak tu vpredu je iba bublina a to tlmenie je trošku väčšie. Čiže veľmi podobný ten dizajn, ale toto tu je tak minimalistickejšie ladená teniska. Na nohe pôsobia veľmi pohodlne, až som bol z toho prekvapený, ale ten pocit ľahkosti je až taký divný, hej, že máte pocit, že beháte v niečom hračkárskom. Každopádne ten karbónový plát veľmi pomáha a tá hmotnosť je extrémna. Fakt na nohe to nie je ani pocit, ako keby ste bežali v tretrách, ale ako keby ste bežali iba v ponožke. Hej, čiže aby ste si možno že predstavili ten pocit z toho behania. Nepretekal som v tej teniske, prebehal som si v nej iba nejaké akože ľahké úseky a už na nich viem povedať, že je to teniska, aká nemá v podstate obdobu, v akej som, neviem tú tenisku porovnať s ničím iným od konkurencie, ako 135 gramovú tenisku pretekovú na cestu
takúto minimalistickú, možno, že ma opravte v komentári, ale ja som napríklad nenašiel, ani o nej neviem. Hej, keď sa už bavíme o nejakých 150 plus gramových teniskách, tak tam už je tá paleta široká, ale 130 gramové tenisky v takomto prevedení a s takým postojom na nohe na trhu podľa mňa nie. No, poďme sa pozrieť na pomer cena-výkon. Tak nové tenisky stoja s použitím kódu Luky 170 €. Presne tento model, táto colorway vyšla teraz, nedávno, čiže 170 € s kódom Luky. Čiže to je ako keby, dajme tomu, že taká tá základná cena, ale už táto teniska už je nejaký čas na trhu a tým pádom už sú tam niektoré tenisky v nejakých veľkostiach aj nižšie. Viete tam kúpiť tenisky za 130 €, tieto tenisky za 130 € s použitím môjho kódu, čo je absolútny extrém, ale za 130 € by som si zobral možno, že aj dvoje. Takže neváhal by som, pozrel by som sa, ak náhodou trafíte veľkosť, vyskúšal by som ich, nič podobné na trhu podľa mňa nenájdete. Môžete sa pozrieť sami, akým štýlom táto teniska vyzerá. Tlmenie fakt, že parádne a pozrite si ich v porovnaní z Vomero Plus. Čiže mega parádna bota. Po strihu som sa presunul k sebe do strižne, nakoľko ďalšie zábery som bohužiaľ po tých slow-mo záberoch, ktoré som to robil, natáčal v slow-mo, takže ešte by sme si mohli povedať niečo ku materiálom použitých na tejto teniske. Tak čo sa týka toho zvršku na týchto strickflyoch, tak je veľmi podobný materiálom, alebo možno, že aj totožný materiálom, ktoré sú na vaporflyoch. Takisto aj táto podrážka tu je veľmi podobná ako pri vaporflyoch. Na tejto pete je tu v podstate takto odhalená celá tá guma a iba na tejto pete je takáto gripová výstuha, čo uvidíme, akú to bude mať životnosť na asfalte, ak sa to bude drať. Každopádne je to daň za tú hmotnosť, ktorá je 140 gramov. Ja som to rovno prevážil, takže šupne mám sem zaberí. 140 gramov, takže odhľadnúť od veľkosti, to je veľkosť 44,5, takže môžete si to prepočítať na nejakú svoju veľkosť, tam sa to môže hýbať plus minus 10 gramov od veľkosti. Každopádne Lumix pena, full karbonový plát po celej dĺžke. Tá pevnosť tenistky je určite v tejto časti od dopadovej časti až po petu je pevná. Ten karbonový plát predpokladám, že nepôjde až sem do špičky, lebo to nemá úplne zmysel, preto v tej prednej časti prúži trošku viac, v strede absolútne vôbec, takže myslím si, že to bude mať ten správny pretekársky efekt. Otestujem to dneska na drahe pri intervaloch a možno, že vám sem šupnem ešte nejaké zábery aj z tých intervalov. Každopádne pri tých klusoch a prebehoch úsekov, ktoré som v nich absolvoval, tak ten feeling je veľmi podobný ako pri vaporflyoch, ak nejaké vlastníte, len s tým, že o tejto teniske na tej nohe vôbec neviete a máte ten pocit fakt, jak som spomínal, že beháte v nejakej ponožke karbonovej, hej, takže tá ľahkosť tu je veľmi cítiť, no a z pohľadu životnosti neviem povedať, ako dlho vydržia. Každopádne vaporflye sú tenisky, ktoré vydržia pomerne dlho. Je tam síce cítiť ten úpadok výkonnosti po nejakých pár pretekoch, ale tie vaporflye, ktoré som tu už recenzoval na kanále viackrát, tak nevydržali extrémne dlho. Ešte tu stále pár modelov mám a dokážem v nich behať na dráhe. Nahradili ich už aj samozrejme iné modely, takže ich nebehám už tak veľa, ale stále sú plne funkčné a ak by som potreboval nejak sa farebne zladiť, tak si ich tam viem šupnúť, nakoľko tie farbičky pri týchto rejsových Nikeových teniskách sú také crazy, čiže keď máte nejaké také outfity pekné, farebné, tak si ich viete fajn povedať, sú takéto fajn detaily, hej, ako
tento odhalený karbon s týmto žltým prevedením. Hej, takisto tento tu na pipíček, odhalený tento karbonový plát. No a ja si myslím, že vyzerajú parádne. OK, no čo sa týka ceny tejto tenisky, tak nepatrí k tým nejako brutálne drahým, ale zase ani lacným teniskám, teda všetky tieto karbonky sa pohybujú tak od 150 € vyššie. Tieto Strixfly, keďže sú od Nike, tak nie sú toho samozrejme výnimkou. Štartovacia cena tejto novej colorway je na 180 €, čiže 180 € stojí úplne nový model. V podstate v tejto novej colorway, ktorá vyšla teraz nedávno, pred 2-3 týždňami. S použitím môjho kódu Luky ju máte momentálne s priloženým linkom, ktorý máte dole za 162 €, čiže takáto teniska za 162, ale pozerám si už rovno web a sú tu niektoré tenisky v tých colorway, ktoré vyšli ešte predtým, ako tá teniska nie je ako keby úplne nová, vyšla niekedy na začiatku tohto roka a sú tu už cenovky 130 € s použitím môjho kódu, čiže ak trafíte veľkosť, viete si ich kúpiť za 130 €, čo je úplná paradička a za takú cenu ich určite odporúčam. Samozrejme, ani tých 150-160 € zase za túto nízku nie je veľa. Odzačí sa vám zase tiež životnosťou, tým, že už Nike tieto tenisky nejakým štýlom vyrába v podobe Vaporflyov, čiže tie skúsenosti tam má. Čo sa týka toho spracovania, tak si myslím, že tiež toho niečo vydržia. Trošku by som sa obával tejto pety, hej, ak ju budete nejako veľmi drať, dajme tomu, že na dráhe v zákrute, neviem, akým štýlom vydrží táto peta, nakoľko táto guma je tu komplet odhalená, má tu ochranu v podstate iba v tejto časti, čiže môže sa to nejakým štýlom drať, to treba brať na zreteľ, no a tak. Čiže ak by sme si mali zobrať nejaký pomer cena výkon, tak ja si myslím, že teniska za tie peniaze určite obstojí. Nevidieť ju až tak často ľuďom na nohách, čo môže byť tiež lákadlo pre viacerých z vás. Určite je určená na vzdialenosti do 10 km maximálne, vzhľadom na tú hmotnosť a tú veľkosť toho tlmenia. Samozrejme, môžete to vyskúšať aj na nejaké dlhšie vzdialenosti, ale tam určite oceníte potom tie modely, ktoré sú na to určené, ako Vaporfly alebo Alphafly, hej, polmaratón, maratón. Takže 5 a 10 km, cena je opodstatnená, no a ak by ste si chceli takéto tenisky zaobstarať, tak dohážem vám dole link na presne túto colorway, ale keď si to rozkliknete, tak tam uvidíte aj ostatné farebné kombinácie, ktoré sú už aj vo väčších zľavách. Pokiaľ trafíte veľkosť, tak ja si myslím, že neurobíte zlú kúpu. Každopádne, ak už takéto tenisky vlastníte, alebo vlastníte iný model pretekársky od Nike, tak mi dajte vedieť, že či vás tento model určený na 5 desinu na nejaké behy na dráhe zaujal. No a vidíme sa spolu pri ďalšom videjku. Čaute.